Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte na spoločnej tlačovej konferencii strany Hlas, sociálna demokracia a strany Dobrá voľba. O postupe vo voľbách budú rozprávať pani predsedovia týchto strán. Ako prvému mi dovolte udeliť slovo pánovi predsedovi strany Hlas, sociálna demokracia, Petrovi Pellegrinimu. Príjemný dobrý deň vám všetkým želám. Dámy a páni, keď Hlas, sociálna demokracia oznámil svoj projekt celospoločenskej dohody, povedali sme veľmi jasne. Áno, aj my v Hlase sa chceme spájať. A našimi spojencami budú hlavne ľudia. A tak sa aj volá tento náš projekt a táto celospoločenská dohoda, pretože sme ju nazvali Spájame sa s ľuďmi. A preto sme už dnes túto dohodu podpísali aj so slovenskými samosprávami, mestami a obcami. Podpísali sme ju s predstaviteľmi slovenských seniorov. Intenzívne rokujeme aj s predstaviteľmi slovenských zamestnávateľov, zamestnancov, ale aj ďalších reprezentatívnych skupín v rámci Slovenska, ktorí by mohli a mali byť našimi prirodzenými spojencami v snahe vyviesť Slovensko z tohto marazmu a krízy, ktorej sa po 30 rokoch svojej existencie nachádza. A zároveň sme povedali veľmi jasne, že Hlas pôjde sebavedomo a hrdo do najbližších parlamentných volieb samostatne, ale je otvorený všetkým šikovným ľuďom, ktorým záleží na budúcnosti Slovenska. Je otvorený všetkým ľuďom, ktorí sa stotožňujú s našou víziou moderného, bezpečného Slovenska. Je otvorený všetkým ľuďom, ktorí nechcú len sedieť v kúte a kritizovať, ale chcú priložiť ruku k dielu, k tomu, aby sa ľuďom na Slovensku žilo lepšie a ktorí chcú pomôcť budovať novú 30-ročnicu, pevne verím, že úspešnejšiu našej nádhernej vlasti Slovenskej republiky. Predstava Hlasu od jeho vzniku je veľmi jasná. Centrom politiky a zásadnou prioritou práce politikov musí byť človek. Jeho dôstojný život od narodenia až po dôstojnú starobu tu na Slovensku. Zároveň potrebujeme, a krízy to ukázali v priamom prenose, silnejší štát, ktorý dokáže v krízových situáciách ľuďom podať pomocnú ruku a previesť ich cez búrlivé vody, tak ako sme to videli, ako to vláda nedokázala, ako to náš štát nedokázal, počnúť s pandemickou, potom energetickou a teraz aj humanitárnou alebo migrantskou krízou. Zároveň musím skonštatovať, že Slovensko po 30 rokoch akoby zišlo zo svojej cesty, ako zvyknem hovoriť, ako by sa stratilo. Ako keby sme stratili kompas alebo víziu, kde to Slovensko má ďalej smerovať. A politici a mnohé politické strany, dokonca väčšina politických strán prestala rozprávať o budúcnosti Slovenska, ale zameriava sa skôr na nejaký marketingový balast a balamutenie ľudí len v snahe získať čo najviac percent v najbližších parlamentných voľbách a zameriavajú sa možno tak maximálne na jedno volebné obdobie. Slovensko potrebuje stabilnú. Slovensko potrebuje odbornú, dobre pripravenú vládu, ktorá bude schopná okamžite od prvého dňa riešiť problémy ľudí, ktorá bude počúvať problémy ľudí na Slovensku a tomu bude venovať a riešeniu týchto problémov bude venovať 100% svojho času a nebude sa tak, ako sme toho svedkami teraz, zaoberať vlastnými vnútornými problémami a otravovať ľudí neustálými hádkami vo vnútri. O tom, ako si Slovensko predstavujeme, sme zadefinovali aj v našej národnej petícii, ktorá už má len cez digitálne kanály viac ako 100 000 podpisov, kde hovoríme, aby ľudia dali novej vládnej koalícii bez ohľadu na to, ako bude vyzerať silný mandát. Že tam, kde trh zlyháva, ako sú energetické problémy, kde sú potravinové problémy, aby štát mohol zasiahnuť tvrdšou rukou a mal väčšiu kontrolu a vplyv na to, čo sa v týchto oblastiach deje. Zároveň chceme, aby budúca vládna garnitúra garantovala automaticky ochranu životnej úrovne nielen seniorov, ale aj rodín, aby ľudia na Slovensku do budúcna neboli vydaní na pospas nejakého politika, ktorý keď nemá rád seniorov, tak im je schopný nechať celý rok živoriť, alebo ak nemá rád rodiny, alebo pracujúcich, ktorí robia za minimálnu mzdu a nezvládajú kupovať už drahé potraviny, že im nezvýši v rámci protiinflačného balíčka nejaké dávky len preto, že s nimi nesúhlasí alebo ho nevolia. Začali sme pred niekoľkými mesiacmi spolu rozprávať o tom, akým spôsobom by aj ľudia z dobrej voľby, ktorí majú záujem a chuť, ale hlavne odbornosť, profesionálny prístup a schopnosti ponúknuť ešte Slovensku niečo, akým spôsobom by mohli byť začlenení aj do
iniciatív Hlasu priviesť na Slovensko pokoj, stabilitu, odbornosť a víziu lepšej budúcnosti Slovenska. A som veľmi rád, že dnes spolu s pánom predsedom dobrej voľby Druckerom budeme môcť podpísať finálnu dohodu, ktorú následne ešte ratifikujú naše najvyššie orgány s nimi, postupne aj v ich strane, aj v našej. A výsledkom ktorej bude spojenie sa. Spojenie sa pre budúcnosť Slovenska, spojenie sa vo forme tej, že ľudia z dobrej voľby vrátane pána predsedu sa stanú integrálnou súčasťou strany Hlas, sociálna demokracia, bez toho, aby sa v strane Hlas vytvárali nejaké platformy, alebo aby niekto len zneužil situáciu, že svoju stranu len prevezie na chrbte inej politickej strany, tak ako to robí kadejaké OKS a neviem aké mini strany, ktoré sa furt niekde len tak primocú, priviažu a sa nechajú vytiahnuť do parlamentu. Tu pôjde o reálne spojenie sa, kedy po celom tomto procese bude strana Hlas kandidovať do parlamentu, kde na kandidátnej listine už budú aj nominanti a bývalí už v tom čase bývalí členovia dobrej voľby. A dobrá voľba časom postupne, tak ako to hovoria zákony a predpisy tejto krajiny, v nasledujúcich mesiacoch, tak ako to dovolia všetky tie procesy, zanikne a bude vymazaná z registra politických strán. Takto sa, dámy a páni, robí rozumné zlučovanie politických strán. Keď sa spoja ľudia, ktorí to myslia so Slovenskom dobre, keď sa spoja ľudia, ktorí majú rovnaký pohľad na vec, keď sa spoja ľudia, ktorí ešte si chcú vyhrnúť rukávy, hoc majú možno a mali možnosť aj inde sa realizovať, ja sa teším, že Tomáš Drucker aj napriek tomu, že má dnes veľmi zaujímavé aktivity v zahraničí, kde sa venuje naozaj prestížnemu štúdiu a mal by možnosť samozrejme určite aj niekde vo významných zahraničných spoločnostiach alebo organizáciách sa rozhodol predsa len vrátiť na Slovensko a využiť tieto svoje schopnosti. A ja ho týmto naozaj v Hlase srdečne vítam. Som presvedčený, že členovia dobrej voľby, ktorí sa rozhodnú do Hlasu vstúpiť, budú prirodzenou a dobrou profesionálnou posilou. A dovolím si vyjadriť jedno presvedčenie, že dúfam, že bude platiť, že spojením Hlasu so stranou Tomáša Druckera bude Hlas naozaj tou dobrou voľbou pre budúcnosť Slovenska. Tomáš, vítaj u nás. Nech sa páči, ešte stále pán predseda dobrej voľby Tomáš Drucker. Ďakujem pekne, dobrý deň dámy a páni. My sa s pánom predsedom Petrom Pellegrinim poznáme, veď spolu sme spolupracovali a ako povedal pred pár mesiacmi sme sa stretli spoločne. A opýtal sa ma naozaj to, čo zmenil na konci, či ešte mám záujem a či máme záujem niečo pre Slovensko urobiť a zmeniť to. Slovensko po parlamentných voľbách v septembri naozaj súrne potrebuje, a na tom sa zhodujeme 100%, myslím, že nielen my dvaja, ale väčšina Slovenska potrebuje kompetentnú a príčetnú vládu. Súčasné bezvládie, ktoré je vyvrcholením naozaj 3 rokov, a ja viem, že mnohým sa nepáči, že používame slovo chaos, amatérizmus, ale to je presne to, čo tu bolo 3 roky. A musíme preukázať občanom, ktorí stratili základnú dôveru vo vzťahu k štátu, k forme vládnutia, že sa to dá. Že vieme priniesť ľuďom, každému človeku, každému občanovi a človeku, ktorý žije na Slovensku, hodnoty politikov, ktorí sú tu na to, aby zlepšovalo každodenný život. Aj bežného občana, aj učiteľa, aj lekára, aj podnikateľa. Pretože tí tvoria hodnoty, samozrejme. My v dobrej voľbe niekoľko rokov opakujeme, že Slovensko potrebuje návrat k absolútne normálnemu, poctivému, profesionálnemu vládnutiu. Všetci dobre poznáme príslove, bez práce nie sú koláče, a tak to je. Musíme pracovať. A ja som možno viac ten technokratický typ, pán predseda Pellegrini je prirodzeným lídrom, ktorý dokáže na seba naviazať masy. Ja si myslím, že toto spojenie môže veľmi dobre fungovať. Áno, momentálne som v Londýne, pretože to je jedna z vecí, kde som si chcel zvyšovať svoje vedomosti, manažerské zručnosti. Ale
nemá to cenu, ak to celé použijeme len samých pre seba. A ja som na konci dňa veľmi vďačný za to, že Peter Pellegrini bol ten, ktorý dal tú ponuku. Myslím si, že sa zhodujeme so stranou Hlas v programových otázkach veľmi, veľmi široko. Ja som veľmi rád za to, že, a poviem to tak, ako to je, Hlas nie je Smer 2. A som veľmi rád za to, že máme možnosť priniesť odborné témy odborných ľudí k strane Hlas. A tá ambíciou, ktorú poviem dnes za nás dvoch, ale teda za tie strany, ktoré tu reprezentujeme, proste tou ambíciou musí byť, že strana Hlas vyhrá voľby, bude rozdávať karty a bude určovať smerovanie Slovenska. Kríza a chaos na Slovensku sa naozaj musí skončiť a vy viete, že veľakrát mi nedá, aby som neopakoval to, čo považujem za podstatné. Zdravotníctvo. Pozrite sa, v akom je stave. Sľubovali rásochy, za 3 roky neurobili nič. Ešte aj peniaze, ktoré sme zadarmo dostali, nám prepadnú. Pozrime sa na verejné financie, v akom stave sa nachádzajú. Štrukturálne máme najhorší deficit. Štrukturálne. Svet nám uniká. Po 3 rokoch krízy, covidu, dneska energetickej krízy, ja to vidím v Anglicku, svet nám uniká. Budeme jedna z najchudobnejších krajín, ak nezačneme poctivo pracovať. A nie len tárať. A samozrejme, potrebujeme poctivú správu vecí verejných. Proste to, čo sa tu dialo posledné roky v parlamente, že sa niekto ráno alebo večer sa mu niečo prisní, ráno sa zobudí a večer sa to schvaluje a potom sa to ešte 2 mesiace, 3-krát preschvaluje. Že si niekto urobil trhací kalendár z ústavy Slovenskej republiky spôsobom, že vo výboroch doplňujúcimi zmenami mení ústavu. To proste nemôže v normálnej demokracii byť. A ja nie som komentátorom iných politických strán naozaj, ale jedno mi nedá. Proste niekto si dá tú drzosť a nazve sa demokratom. Naozaj chcem ukončiť tento môj vstup tým, že sa chcem poďakovať v veľmi konštruktívnej debate. Chcem vám povedať, že predsedníctvo Dobrej voľby jednomyselne schválilo dohodu o spojení. Ja rešpektujem to, čo povedal pán predseda, že chce zjednocovať. Samozrejme, mohli by sme hľadať aj iné formy a dostal som veľa otázok, či prečo Dobrá voľba zanikne. Rešpektujem to. A je na každom z nás, že či sa chceme hrať tak na polovicu alebo na 2/3, alebo to myslíme úprimne. A preto naozaj navrhnem na našom sneme, aby sa Dobrá voľba zlúčila v zmysle zákona zo stranou Hlas sociálna demokracia. A všetci tí, ktorí majú záujem, a cítim ho v strane, že máme ľudí, ktorí majú záujem niečo robiť v prospech Slovenska a jeho občanov. Že majú záujem sa podieľať aj ako budúci členovia strany Hlas na tomto ich úsilí. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, pán predseda. Ďakujem. Poprosila by som teraz oboch pánov o podpis spoločnej dohody. A teraz už je, dámy a pani, priestor pre vaše otázky. Začne televízia Joj, nech sa páči. Pekný deň, televízia Joj. Čo sa týka teda tej dohody, budete mať ešte s nimi, čo sa týka tej kandidátky, môžete prezradiť, či teda budete, pán Drucker, vy osobne na kandidátke, prípadne ako znie tá dohoda. No a samozrejme, dôležitou témou sa aj financie, čiže nakoľko sa prípadne Dobrá voľba bude podieľať a v akej výške na kampani potom Hlasu? Dovolite, aby som odpovedal na tú prvú časť otázky, na druhú nech odpovie pán predseda. Môžem potvrdiť, že na sneme strany Hlas budem navrhovať ešte doplniť člena predsedníctva, ktorým by podľa môjho návrhu mal byť pán predseda Tomáš Drucker, ktorý sa stane automaticky aj členom teda najvyššieho vedenia strany, čím mu automaticky bude prislúchať samozrejme aj významné miesto na kandidátnej listine do parlamentných volieb, ktorú predloží strana Hlas 2. júla, tak ako hovorí zákon. Ja doplním ešte len jednu vec. Samozrejme, že sme sa bavili o nejakej účasti, veď o tom to je, aby sa ľudia, ktorí sú schopní,
a odborní, ale aj politicky zruční, vedeli zúčastniť na správe vecí verejných. Máme v našej strane mnoho, si myslím, že schopných ľudí. A spomeniem len jedno meno, ktoré určite poznáte, pána docenta Petra Kresáka, ktorého považujem za vynikajúceho odborníka práve v oblasti štátneho ústavného práva. K tej druhej vašej otázke, ja to ale považujem za veľmi prirodzené. Áno, samozrejme, že budeme sa účastniť tými finančnými prostriedkami, ktoré máme, preto, aby to bolo veľmi jasne povedané aj v tejto chvíli a v tomto momente. My sme debatovali a ja mám tiež asi nejakú predstavu, čo také voľby môžu stať. Takže asi, aby ste mali predstavu, bavíme sa o tom, že dobrá voľba môže prispieť možno 10% na kampaň strany Hlas. Čiže nejakých 200 000 plus minus sa objavila suma už v priestore? Veď my máme zverejne na našej stránke naše účtovné závierky, vy viete, koľko dostávame, vidíte zostatky na účte. Takže áno, bavíme sa o tej sume, ktorú máme k dispozícii, ktorú by sme mali ešte získať. Ale ja to považujem za naozaj veľmi prirodzené a divím sa strašne veľa špekuláciám, čo asi by sme tak iné urobili. Nie, len aby sme to upresnili. Áno, je to tak, samozrejme, že ten rozpočet je v podstate značnejší. Strana Hlas si v krátkej dobe zoberie úver, ten bude načerpaný na náš transparentný účet, budeme o tom zase transparentne informovať, v akej výške je, ale áno, tie prostriedky, ktoré dobrá voľba má k dispozícii, môžu predstavovať možno tak maximálne 10% celej kampane, ale ja vám poviem úprimne, že my by sme sa s Tomášom Druckerom a jeho kolegami spojili, aj keby nemali na účte žiadne prostriedky, pretože tu ide o spojenie a o snahu naozaj ešte skvalitniť a ponúknuť ešte kvalitnejší program a víziu Slovenska, byť pripravený a schopný od prvého dňa okamžite riešiť akútne problémy krajiny, ale zároveň popri tom aj hovoriť o projektoch, ktoré musia presahovať jednovolebné obdobie, lebo to sa v minulosti zanedbalo. Robila sa údržbárska politika zo dňa na deň, z mesiaca na mesiac, z roka na rok. Nič veľké sme nevybudovali, nerozmýšľali sme vo veľkom, nedali sme tomu národu ani len možno sa natchnúť pre niečo, aby ten národ bol hrdý na niečo, čo sa na Slovensku deje a toto sa musí zmeniť a po 30 rokoch si myslím, je ten správny moment dať ten impuls a preto budem veľmi otvorene aj s Tomášom Druckerom s ľuďmi rozprávať, že tie voľby nemôžu byť len o emócii, kto sa na koho viac hnevá a kto sa komu lepšie pomstí. Budúce voľby budú rozhodujúce pre to, ako bude vyzerať Slovensko a ja sa plne stotožňujem s tým a som rád, že to Tomáš Drucker povedal priamo v priamom prenose a vidí to, keď je v zahraničí, že svet nám uniká a sa nám vzdialuje. Svet extrémne rýchlo sa modernizuje, mení sa, už sa nikdy nič nevráti tam, kde bolo predtým. A ani Slovensko sa už nikdy nemôže vrátiť, ani sa nedá, aby sa vrátilo tam, kde bolo predtým. Slovensko sa musí pozerať dopredu a musí robiť kroky dopredu. Späť to už nie je ani možné. A každý, kto si najedne myslí, že ešte tu môžu zavládnuť staré časy, tak mu chcem odkázať veľmi jasne, že keby aj nastali, ak si to tak ľudia vyberú, tak to fungovať nebude. A Slovensko zostane naďalej na chvoste a bude sa len pozerať, ako sa mu vzdialujú všetky krajiny, ktoré zachytili moderné trendy, ktoré chápu, ako sa mení svet a už dnes sa chystajú na to, čo bude v roku 2030 alebo 40, aby potom neboli prekvapení. Bodáková RTVS. Pán Drucker, vy sa ako pozeráte na prípadné povolebné spojenie sa možno so stranou Smer? Hovorí sa tu o tom, prípadne so stranou SNS, ktorá volá stranu Hlas k rokovaciemu stolu. Nijak sa na to nepozerám. Myslím si, že jasnou snahu, ktorú reprezentoval som posledné 3 roky aj ako mimoparlamentný politik, je, aby Slovensko sa posúvalo vpred. Myslím si, že to teraz to pán predseda Pellegrini povedal, že výborne, naozaj nám svet uniká a našou snahou musí byť to, aby sme vytvorili samozrejme, že stabilnú vládu, ale vládu, ktorá má jasné v tom, kam Slovensko patrí. A čo všetko musíme urobiť, ja to zopakujem, bez práce nie sú koláče. Na to sa takto pozerám. Našou ambíciou je vytvoriť vládu, ktorej víťazom bude strana Hlas. A všetko ostatné je podľa mňa úplne zbytočná špekulácia. Môžeme to zľava správa otáčať. Ja som sa vyjadril jasne. Všetko preto, aby nenastali žiadne typy starých časov. To znamená, že za mňa táto otázka bola zodpovedaná. A to najpodstatnejšie, čo chcem povedať všetkým, pardon, na tento typ otázky je, nech sa páči, rozhodnite vo voľbách. A tak, ako rozhodnete vo voľbách, tak to bude. Možno, že tam nebudem ja. Je to možné? Vnímate ale stranu Smer ako partnera? Ja som vám to na to povedal veľakrát, ja ju nevnímam ako partnera.
Pretože ja ako Tomáš Drucker chcem urobiť všetko preto, aby vyhrala strana Hlas, aby sa Slovensko posúvalo vpred, aby sme reagovali na tie obrovské výzvy, ktoré tu sú. A pardon, trošku odpoviem aj inak, ale nedá mi to, a už som si aj predtým, že zbytočne nezdržovať, ale viete, keď počúvam napríklad teraz Richarda Sulika, ktorý tu narieka nad tým, že aké zlé, čo sa nám deje, že tu proste by sme mali bojovať za spaľovacie motory. Ak budeme, áno, možno, že môžeme zabojovať o jeden rok viac, ale ak celý svet sa otočí a všetci budú pripravení na moderné technológie, tak na Slovensku ostane kopa šrotu a ruiny. My sa proste musíme začať pozerať vpred a nie dozadu. A to je odpoveď aj na vašu otázku. Je zbytočná, prepáčte mi to. Pán Pellegrini, vy ste na tom stredajšom stretnutí so Smerom a SNS neboli, mali ste teda iný program, hovorili ste, že sa, ale máte záujem stretnúť s Andrejom Dankom. Kedy? Neviem ešte. Zatiaľ vás nepozval, hej? A myslím si, nie, ja som ešte nenašiel termín, lebo budúci týždeň je parlament, ja myslím si, že sa s ním spojím a dohodneme si nejakú kávu. Nemyslím, že to je nejaké stretnutie hodné nejakej zásadnej mediálnej pozornosti. Viete, všetci sa tak čudovali, že prečo som neprišiel na to stretnutie, ale ja nepotrebujem, aby mi stretnutie, keby som chcel s Robertom Ficom, organizovala nejaká ďalšia politická strana, veď ja v parlamente ho môžem stretnúť, tak to sedí 15 metrov odo mňa, keď by som mal potrebu, alebo on, tak stačí prejsť 10 metrov a môžeme sa baviť. A na priateľské pozvanie pána predsedu Danka samozrejme budem reflektovať pozitívne, však sme ľudia a ja mu poviem svoje videnie sveta, on mne svoje, ale nemyslím, že to stojí za nejakú zásadnú mediálnu pozornosť. To už fakt na Slovensku asi sa máme veľmi dobre, ak ideme mediálne v priamom prenose informovať, kto s kým, kde sa na kávu stretol a čo sa bavil. Dobrý deň, Michala Balovič, Aktuality. Pán Drucker, ja mám otázku na vás, pretože vy ste už počas tlačovej konferencie povedali, že teda Hlas nie je Smer 2, lenže vy ste v auguste 2020 teda tvrdili niečo iné, že Hlas je len Smer 2, že pán Pellegrini tam preklápa celé štruktúry a v tej dobe ste vlastne hovorili, že neviete si predstaviť nejaké spájanie, pretože vám v Hlase nevyhovujú konkrétni ľudia. Dnes sa spájate, stále sú tam tí ľudia, ktorí vám v tej dobe nevyhovovali? A presne ste povedali, čo som povedal dnes na tlačovej konferencii. Ja si dobre pamätám, čo som povedal. Aj dôvody, pre ktoré som v zásade si hovoril, ak som nechcel byť so Smerom, prečo mám v tom čase, keď sa mi to javilo, že neviem, o čom to je. A dnes som to povedal jasne. Hlas určite nie je Smer 2. Vy to tiež vidíte. Vidíte to v jednoznačných postojoch k témam, k spôsobe komunikácie. A ak odo mňa niekto dnes očakáva, že by som mal sa ospravedlniť, povedzme, čo som povedal ku niektorým ľuďom, ja to rád urobím. Ja s tým nemám naozaj v tomto kontexte žiadny problém, pretože dnes považujem stranu Hlas za príčetnú stranu, ktorá vie, kde, ako sa hovorí, kde je sever. Naozaj vidíte, že do strany Hlas vstupujú noví a ďalší ľudia. Nakoniec, konec koncom vám pripomeniem, sú tu dvaja zakladajúci členovia a členovia predsedníctva našej strany, ktorí sú už súčasťou strany Hlas. Ale vidím, že sem prichádzajú nové a nové tváre a bez strany Hlas sa nedá v súčasnosti podľa súčasnej toho, ako sa politická scéna vyvíja, ani len rozmýšľať, že by sa Slovensko mohlo uberať dobrou cestou. To sa nedá proste. A ja si to vážim, tú ponuku, veď vy viete, že sme sa snažili a rokovali sme možno aj niekde inde. Vidíte tú nemohúcnosť medzi ostatnými politikmi a vážim si tú ponuku. Naozaj. A ja dnes nemám problém povedať to, čo som povedal teraz. A ešte k tým ľuďom, vedeli by ste povedať, ktorí to boli vtedy tí ľudia v Hlase, ktorí vám nevyhovovali? Ale veď ja som sa vyjadril, to ani nebolo, že nevyhovovali. Dostával som opätovné otázky 20 krát za sebou. No tak som na ne odpovedal. Viete, to tak niekedy symbolicky musíte odpovedať. To nebolo nič osobné. Len som vtedy povedal a vyjadril som sa, myslím, že to bolo vtedy Gerikovi alebo niekomu Tomášovi. A nebolo to nič osobné. Bolo to symbolické na to, aby som utial tie debaty v tom čase. Ale opakujem, veľmi rád sa Erikovi Tomášovi ospravedlním, lebo nebolo to nič osobné. To tak niekedy do politiky patrí. Mne sa to udialo x krát a nerobil som si z toho hlavu v smutku. Ďakujem. Ak ešte môžem, predsa len ešte sa vrátim tak do minulosti. Vy dvaja ste sa stretli aj aktívne v politike. Takým kameňom úrazu bol odchod, neodchod Tibora Gašpara, kedy ste teda váhali, či ho odvolať, alebo nie, pán Pellegrini vám to teda potom vyhodil na oči, alebo ako to ma pláči, že toto ste si už prediskutovali, dnes už by ste teda neváhali? S tým sme si všetkým prešli a samozrejme, že ja mám s pánom
bývalým ministrom dvojnásobným aj tú podstatne dlhšiu pracovnú skúsenosť, kedy zastával jeden z najťažších rezortov ministra zdravotníctva, ktorý si myslím ako krízový manažer zvládol veľmi, veľmi dobre a dodnes ľudia, aj občania Slovenskej republiky spomínajú na jeho ministrovanie pozitívne. On vlastne potom opustil tento rezort z dôvodu toho, že bolo treba obsadiť post ministra vnútra. A samozrejme, v daný moment som sa netešil tomu, že podal demisiu a rozhodol sa, ale nakoniec to bolo jeho rozhodnutie, kedy sa rozhodol, že nechce zotrvať ďalej na funkcii v tej situácii za tých okolností a s tým všetkým, čo okolo toho bolo. Tak samozrejme potom po jeho odchode som ja musel sa chopiť tej situácie, ale toto sme si my s pánom Druckerom už vysvetlili veľmi dávno a nie je to nič, čo by momentálne nejakým spôsobom bola nejaká čierna machula na našich vzťahoch. Ak sa môžem opýtať, teda vy ste boli ministrom zdravotníctva, chvíľku ministrom vnútra, kde sa zaradíte v Hlase, lebo teda expertom na zdravotníctvo tu máme už... Aby nevznikali nejaké dohady, ja si myslím, že pán Drucker vyjadril sa k viacerým oblastiam a ja si myslím, že samozrejme, že v strane dobrá voľba je silné know-how aj pre zdravotníctvo. Budem rád, keď budú môcť aj z tohto know-how čerpať aj naši kolegovia, ako je Zuzka Dolinková, ktorá je naša podpredsednička, zodpovedná osoba pre zdravotníctvo, aj Rišo Raši, ktorý ale obhospodaruje aj agendu regionálneho rozvoja a eurofondov. A pevne verím, že Tomáš Drucker zase v Hlase uchopí možno intenzívnejšie a silnejšie aj oblasť ekonomiky a verejných financií a následnej konsolidácie alebo podpory nového ekonomického hospodárskeho rastu. To sú veľké výzvy pre Slovensko. Ja si myslím, že Tomáš Drucker má dobrú odbornosť a expertízu aj na to, aby sa venoval okrem tých spomínaných oblastí zásadnejšie aj oblasti verejných financií a ekonomiky. Zbytočne budem odčerpávať čas. Myslím, že Peter Pellegrini to povedal. Ja môžem podať na Zuzanu Dolinkovú. Veď Zuzana bola súčasťou strany Dobrá voľba ako odborník na zdravotníctvo. To, že máme tam aj Míra Kočana, špičkového manažera, ktorý ozdravil Všeobecnú zdravotnú poisťovňu a tiež prechádza do Hlasu, tak samozrejme, že chceme ľuďom, ktorí 20 rokov pociťujú, že zdravotníctvo ich najviac trápi, ale v skutočnosti sa nerozhodujú podľa toho vo voľbách, pretože už ani neveria, že niekto by snáď to zdravotníctvo dal dokopy. Chceme ich presvedčiť, že to dokážeme. Ale Zuzana Dolinková je ten človek, ktorému som mal ja dôveru, má voči nej dôveru pán predseda Peter Pellegrini a pomôžeme so širším tímom, veď to nemôže stať na jednom človeku. Ak môžem mimo témy, ešte krátko vrátim sa ku kauze obilia a zákazu dovozu. Ukázalo sa tam, teda boli prevedené testy, že napríklad aj ten Lin Kolárovo nemal žiadne negatívne látky. Možno ako vnímate to, že hoci aj v minulosti sme tu mali kauzy s nevyhovujúcimi potravinami, bolo to meso z Brazílie, posypová soľ, vajíčka, nikdy sme nezakázali ich dovoz. Čím teda je táto situácia s Ukrajinou podľa vás iná? A prečo je teda taká hystéria? Či to nie je nejak súčasťou možno predvolebného boja? Nemyslím, pretože ten zákaz urobila vláda, nie opozícia. Tie vzorky oznámili slovenskej verejnosti predstavitelia vládnych inštitúcií a dokonca potvrdili, že sú obidve pozitívne, akurát jedna sa líši v hodnotách od druhej a nejaká tretia rozhodcovská to musí vyhodnotiť. Tak už potom, keď to nie je tam, tak neviem, kde to namerali tie vzorky, pretože asi nemohol prísť šéf kontrolného orgánu štátu len tak na tlačovku a povedať, že našli kontaminovanú pšenicu. Rovnako reagovali zákazom dovozu aj Poľsko a Maďarsko a pravdepodobne je to kombinácia reakcií na možnú neúplne vyhovujúcu, aby tú kondíciu alebo stav tej pšenice, ktorá môže obsahovať pesticídy, ktoré my si už neželáme používať a hlavne si neželáme, aby ich konzumovali ľudia v Európe. Ale tá pšenica, ktorá mala pravdepodobne cez naše územia len tranzitovať, sa tu zrazu kvôli nejakým možno priekupníkom a ľuďom, ktorí chceli na tom zbohatnúť, na tej biede tej Ukrajiny, tak zaplavili trh aj Maďarska, aj Slovenska, aj Poľska, pretože sa hovorí podľa francúzskeho portálu, ktorý to nejakým spôsobom meria, že na Slovensko, Poľsko a Maďarsko došlo až 10 miliónov tón toho obilia, takže je to značné množstvo. Takže mohla to byť kombinácia aj ochranárskych opatrení, chrániť si vnútorný trh a vlastných poľnohospodárov a zároveň keď boli namerané pesticídy, tak logicky treba zastaviť až do momentu, kým sa nezistí, čo sa v skutočnosti deje. Na druhej strane chcem povedať, že pôsobilo až cynicky a až ma mrazilo v chrbte, keď som počul vládnych predstaviteľov a neviem, či to nebol ešte aj premiér, keď povedal, že no ale túto pšenicu treba odblokovať a treba ju pustiť do Afriky.
To znamená, že my sme na nej našli pesticídy, ale tak prečo by sme ju tak neposlali do Afriky, veď tak tí chudáci zjedia obilie aj s pesticídami. Viete, to bolo také zvláštne, pretože ak je v nej niečo jedovaté, tak ju treba zlikvidovať, spáliť a zlikvidovať a nie ju poslať do tretích krajín, do tretieho sveta, domnení, že veď tí chudáci sú aj tak hladní, tak zjedia hocičo. Viete, to mi prišlo extrémne cynické a som až oči otváral, že ako toto môže predstaviteľ vlády povedať, že neviem, prečo ju pustíme ďalej a nezastavme ju tu a ani sa len slovkom nedotkol toho, že ako môžeme poslať niečo, kde sme my namerali škodlivosť pre zdravie. My to nechceme jesť, ale Afričanom to pošleme. No, prepáčte, tak to by sa nemal jeden štátnik a chce byť niekedy štátnik správať. Čiže vzhľadom na tie udalosti z minulosti, kde sme nezakázali plošne dovoz, viete si vy predstaviť, že by mala vláda možno odblokovať taký ten plošný zákaz? Ja si práve naopak myslím, že vláda má zintenzívniť kontroly a v takýchto situáciách si povedať, že sa bude kontrolovať všetko, čo prechádza hranicami v oblasti dopravy, v oblasti potravín. A mne je jedno, a som povedal veľmi jasne, keď príde pokazené meso aj z Nemecka, tak ak ho raz zachytíme, treba okamžite otočiť kamión, poslať ho naspäť. Keď príde z Latinskej Ameriky, odhaliť to, zmerať, poslať naspäť. A záver mi dovolte povedať, aj vojenský konflikt na Ukrajine, hoď je strašný, neoprávňuje ani Ukrajinu, ani všetky iné ostatné krajiny, aby ohrozovali bezpečnosť zdravia svojich obyvateľov. Ukrajina má vojnu, treba jej pomôcť, pomáhame ako sa dá, ale neexistuje, že Ukrajina kvôli tomu, že tam vojnový konflikt bude mať výhody, že bude môcť vyvážať nekvalitné potraviny smerom do Európy alebo na Slovensko. Ukrajina kvôli vojne nemôže mať výhodu, že zrazu preskočí všetky procesy schvaľovacie príjmania do EÚ a Ukrajina kvôli vojne nemôže mať výhodu, že bude zrazu excelentne rýchlo prijatá do NATO, hoď my všetci sme si museli prejsť ťažkými reformami, bolestivými a tak ďalej. Takže to sú také veci, ktoré ja neuznávam. Máme pomôcť, vojna je hrozná, dúfam, čo skoro sa to nejakým spôsobom podarí vyriešiť, ale kvôli tomu, že je tam vojna, neexistuje, aby sme privreli oči nad kvalitou potravín, ktoré k nám z Ukrajiny prichádzajú. To je jednoducho nepripustné a v tomto musíme brániť zdravie obyvateľov Slovenskej republiky. To je na prvom mieste a ešte raz, nie je jedno, odkiaľ tá potravina príde. Aj zo Spojených štátov, keby prišla, treba ju hrdo vrátiť naspäť, ak nesplňa podmienky, ktoré si my želáme, aby na Slovensku platili. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Áno, ešte otázka je. Nech sa páči. Raz to je Kert Report. Pán Pellegrini, ak by ste si po voľbách mali vybrať spoluprácu a rozhodovať sa medzi Smerom a Progresívnym Slovenskom, koho si vyberiete? Ja dúfam, že nebudem mať takúto voľbu pred sebou. Dúfam, že Hlas vyhrá voľby a bude mať také silnú podporu, že bude môcť zostaviť vládu bez čo najmenšieho počtu partnerov. A ja nepoznám, môžem vám povedať toľko. Na jednej strane všetky obidve tieto strany sú pre nás superom dovolie, aj Smer, aj PS. Ja som živého PSK-ra nevidel, ja netuším ani, aký je ich program a čo to so Slovenskom myslia. Pri Smere zase vidíme určitú dvojtvárnosť, kedy na jednej strane pred svojim publikom na YouTube a na Facebooku sú hrdinovia, bijú sa do prs a otáčajú Slovensko ku Kremlu a neviem čo všetko. A potom, keď si majú sadnúť pred veľvyslancov najväčších krajín Európy, už zrazu sklonia hlavu a už aj do Únie, treba zobrať Ukrajinu aj všetko okolo. Tú dvojtvárnosť Smer ukazuje každý jeden deň na každej jednej tlačovej konferencii, kedy povie na úvod, že nám podáva pomocnú ruku a chce spoluprácu s Hlasom a na druhej strane hneď do 10 minút nám vrazí nôž od boku alebo odzadu, pouráža nás, ponadáva alebo klame, doslovne klame o strane Hlas a jej potenciálnych budúcich koaličných partneroch. Hlas zadefinoval veľmi jasne, budeme bojovať za čo najväčšiu priazeň ľudí, budeme mať ambíciu a máme ambíciu vyhrať parlamentné voľby, aby sme mohli my rozhodnúť, aká vláda bude riadiť túto krajinu. Chceme sa oprieť o mandát ľudí a čo najväčší počet ľudí podpísaných pod petíciu za zmenu. A to bude východisko, ktoré jasne zadeklaruje, že budeme chcieť vytvoriť koalíciu s ľuďmi, ktorí chcú riešiť problémy tejto krajiny, ktorí sú pripravení na vládnutie, ktorí budú rešpektovať, že štát musí vládnuť silnejšou rukou, štát, ktorý sa postará o seniorov, o pracujúcich, o rodiny s deťmi a tak ďalej. A to dá základný, veľmi jasný rámec, kto vôbec pripadá alebo nepripadá do úvahy. A poďalšie, v tomto majú všetko v rukách ľudia a my budeme musieť s pokorou tú vôľu ľudí rešpektovať, pretože si myslím, že tie voľby dopadnú tak, že budú možné maximálne možno dve kombinácie alebo aj jedna. Takže počkajme. A určite Hlas nepôjde do žiadnej divnej vlády, ktorá by mala Slovensko posúvať niekde tam, kde Slovensko nepatrí. Chceme vládu, ktorá bude rešpektovať naše zahraničné ukotvenie v Európskej únii a v NATO, ale zároveň bude hájiť suverénne aj záujmy Slovenskej republiky pre všetkých týchto veciach. A ak budeme mať tú česť a dôveru ľudí rozhodovať o tom,
kto v takejto vláde môže alebo nemôže byť, tak sa budeme obracať samozrejme na takých partnerov, ktorí si takto predstavujú a vidia budúcnosť Slovenska. Okamžité riešenie problémov, ale zároveň aj snaha dať Slovensku nejakú víziu na viacero volebných období, pretože inak nám svet unikne. To je odpoveď a každý si v tom nájde to, čo si tam nájsť chce. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Prajeme ešte pekný deň a pekný víkend. Všetko dobré.